Ahoj, dnes sa pozrieme na jednu mimoriadne zaujímavú novinku. Ide o akumulátorové nožnice štýl ASA 20. Ide o akumulátorové nožnice, ktoré patria do rady AS. To znamená, že akumulátor AS2 viete použiť aj s ďalším naradím z tejto rady. Napríklad s motorovou pílou, s vyžinačom, s vysávačom alebo s ďalšími nožnicami. Nožnice sú výborne vyvážené. To znamená, že práca s nimi je naozaj komfortná. Váha týchto nožníc vrátane akumulátora je necelý 1 kg. Veľkou výhodou týchto nožníc, napríklad oproti konkurenčnému modelu Bosch, ktorý som doteraz používal, je možnosť nastaviť dve úrovne zdvihu čepele. Krátkym podržaním spínača na 3 sekundy viete nastaviť buď nízky alebo vysoký zdvih. Aj takýto detail dokáže ušetriť dosť veľa času, napríklad pri strihaní tenších konárikov. Zaujímavosťou je aj počítadlo strihu, má to však aj praktickú funkciu, keďže výrobca uvádza, že s plne nabitým akumulátorom dokážete urobiť až 2000 strihov. Viete si takto kontrolovať, koľko vám ešte zostáva. Alebo sa večer môžete pri kofole s kolegami doťahovať, kto nastrihal viacej. Nožnice dokážu prestrihnúť priemer až 25 mm. Vyskúšajme si to. No a to najdôležitejšie je komfort. Ocenia to hlavne vaše zápestia a karpálne tunely. Okrem rezu ovocných stromov ich využívam aj pri strihaní okrasných kríkov alebo trvaliek. A o zápestia hovorím schválne v množnom čísle, pretože veľkou výhodou akumulátorových nožníc je okrem iného aj to, že viete strihať pravou aj ľavou rukou, čo sa pri manuálnych nožniciach nedá. To znamená, že nemusíte napríklad toľkokrát prekladať rebrík. A možno by to chcelo zlepšovať. Do každej ruky jednej nožnice a ideš dvojnásobné tempo. Akurát nezabudni zdvihnúť hodinovku. Ahoj.